Bavte sa s populárnymi hostiami Mariána Miezgu. My sme si dneska so Zuzkou povedali, že ideme, že buď alebo. Žiadne také, že rozdielovať 50. Sme určite v tejto show. V obľúbenej show RTVS. Ty si v tomto roku oslavila jubileum. Áno, to neuhadnite. 30 plus DPH. Ja viem obliznúť nos. Záhady tela. V premiére. V sobotu o 20:30 na Jednotke.